kozliatka. Bola jedna hôrka a v tej hôrke na samom prostriedku pekná zelená lúčka. Na tej lúčke stál domček a v domčeku bývala koza s malými kozliatkami. Keď išla stará koza na pašu, prikázala kozliatkam: Mé, deti moje, neotvárajte, že nikomu, iba mne, keď zakričím, že vám nesiem na rožkoch sienka, v pišteku vodičky, vo vemene mliečka. Keď to prikazovala, prikradol sa vlk pod oblok a všetko vypočul. Len čo koza odišla, pribehol k dverám a dal sa kričať: Kozliatka, kozliatka, otvorte dvierka, nesiem na rožkoch sienka, v pišteku vodičky, vo vemene mliečka. Ale kozliatka mu odpovedali: Veru ti my neotvoríme, lebo ty nie si naša mamička, naša mať má tenčí hlások. Ako to náš vlk počul, bežal ku kováčovi a dal sa kričať: Hej, kováč, ukuj mi tenšie hrdlo, ak nie, hneď ťa zjem. Nuž kováč mu ukoval tenšie hrdlo. Vlk bežal k domčeku a začal tenším hlasom spievať: Kozliatka, kozliatka, otvorte dvierka, nesiem na rožkoch sienka, v pišteku vodičky, vo vemene mliečka. Ach, veru, my ti neotvoríme, lebo ty nie si naša mamička, naša mať má tenčí hlások. Nahnevaný vlk bežal za Kováčovi, aby mu ukoval ešte tenšie hrdlo. A kováč mu ukoval tenučké hrdlo. Vlk sa vrátil ku kozliatkam a začal tenučkým hláskom volať: Kozliatka, kozliatka, otvorte dvierka, nesiem na rožkoch sienka, v pišteku vodičky, vo vemene mliečka. Veru, ty nie si naša mamička, povie najstaršie kozliatko. Veru, ti my neotvoríme. Ba veru, to je naša mať. Škriepili sa ostatné kozliatka. Ba veru nie. Nedalo sa najstaršie. Ba veru hej. Hádali sa ostatné. Len ju pustme, veď sme už hladné. Kozliatka pribehli k dverám a odomkli. Ale tu vopchá hlavu do izby vlk. Preľaknuté kozliatka sa rozprchli od strachu a ktoré vyskočilo na pec, ktoré na prípecok, ktoré na stôl, ktoré do pece. Ale všetko darmo. Vlk kozliatka pochytal a pohltal. Iba jedno, čo sa vopchalo do pece, nemohol, lebo ho nevedel z pece vytiahnuť. Vlk odišiel a o chvíľu prišla koza. Ale sa preľakla, keď našla všetko pootvárané. Vojde do domca, hľadá, bľačí, obzerá sa, ale nikde nič. Iba napokon nazrie do pece a tam vidí učupené kozliatko. Ach, mamička, či ste to vy? Zvolalo nastráchané kozliatko. Veru ja, a kdeže sú ostatné? Jaj, mamička moja, kdeže sú tie? Prišiel vlk, zaspieval ako vy, nuž, otvorili sme mu. No ich všetky pohltal, iba mňa nevedel z pece vytiahnuť. Keď to stará koza počula, hýbaj za vlkom. Nebol ešte ďaleko. Koza ho dohonila a rohami tak buchla doňho, že bolo hneď po vlkovi. A kozliatka rýchlo vypárala vlkovi z brucha. Šťastie, že boli ešte živé. Naradovaná mať si ich odviedla domov. Od tých čias kozliatka mamičku poslúchali a vlkovi nikdy viac neotvorili.